MP2 je vo výzbroji ozbrojených síl Slovenskej republiky. V podstate sú s nimi vyzbrojené 3 mechanizované prapory, medzi nimi je to aj náš mechanizovaný prapor v Martine. Je to hlavným bojovým prostriedkom nášho mechanizovaného praporu a slúži na to, aby priblížil vojakov bližšie k nepriateľovi, premiestnil ich po boisku a zároveň im poskytoval ochranu a viedol paľbu po nepriateľovi. K tomu, aby mohol viesť paľbu po nepriateľovi, má hlavnú zbraň 30 mm kanón, vysokorýchlostný 30 mm kanón. Ďalej je vyzbrojený protitankovou riadenou strelou typu konkurs a proti pechote je vyzbrojený spriahnutým guľometom PKT. Teraz môžete vidieť jeho jazdné vlastnosti, čo dokáže v teréne, ako rýchlosťou sa dokáže pri pohybe po boisku pohybovať. Toto by raz bardziej robiło Keď je vo väčšom, tak musia vo väčšom. Riadnie robiło nawet. Toto by nam ani traktor nie trzeba nadzierać. To już potem Ako by sme to ťahli po cestě?